bolo 26 minút rovných, teda 14 minút rovných, teda, čiže o 12... Tento rok to nebudeme preháňať s výzdobou. Som sa rozhodla. Kratšia trasa, pokiaľ nezapočíte centrum Žiliny. Trvalo. A napriek tomu ešte hotové diaľnice do Košíc sa veľmi dlho nedočkáme, pretože ešte chýba dvojica tunelov pred nami. Ešte pôjdeme robiť stôl. Spolu a... Čo potom? Zabudla som niečo, myslíte? Zostáva postaviť, ale v tomto 10 ročí to ešte nebudem, pretože ten úsek, ktorý chýba... Budúci rok budeme mať asi musieť nejaký bezpečnostný strom. A budúci možno ešte ne. Asi až ten potom. Mňa by zaujímalo, keď sa na toto video vrátim niekedy v roku 2055 alebo niečo podobné, možno som veľmi zaujímavý, keď bude dostávaný aj ten posledný úsek diaľnice do Košíc. Kedy to bude? Kedy to bude? Potom sa spoločne vrátime. Keď bude... Ah!